Krokodílie želanie. V jednej zátoke žila krásna krokodília slečna. Mala nádhernú kožu so zlatistými šupinami, ktoré žiadna z jej kamarátok na koži nemala. Raz večer, keď zaspávala, začal sa jej snívať veľmi zvláštny sen. Želala by som si, želala, mrmlala zo spánku. V tom sa jej v sne náhle objavil krokodíly kúzelník a opýtal sa: Čo by si vlastne želala? Na to ona rozospato odpovedala: Chcela by som mať ráno svoje najkrajšie šupiny na svojom vankúši. A hľa, nasledujúce ráno ju prebudili odlesky zlatých šupín, ktoré sa leskli na vankúši presne tak, ako si želala. Popoludní pozvala svoje kamarátky na návštevu a rozdelila im šupiny rovnakým dielom. Odvtedy všetci v zátoke vedeli, že táto krokodília slečna je nielen krásna, ale má aj dobré srdce, a to je viac než všetky zlaté šupiny sveta.